Pavol Benc začínal s futbalom v rodných Jelšovciach nedaleko Nitry. Takmer celý seniorský futbalový život však spojil s dresom jednoty Trenčín, kde pôsobil bezmála 10 rokov. TTS Trenčín pomohol k postupu do celoštátnej súťaže a po následnom spojení TTS Odevov sa stal neodmysliteľnou súčasťou už spomenutej jednoty. V ročníku 1962-1963 bol súčasťou mužstva, ktoré sa stalo československým vicemajstrom. O 5 rokov neskôr sa 10 gólmi podieľal na tretej priečke jednoty v prvej lige. V najvyššej súťaži si od roku 1965 vystrieľal korunu kráľa strelcov, keď dosiahol 21 gólov. V 182 ligových zápasoch ich strelil celkovo 82. Bol aj pri finálovej účasti jednoty v stredoeurópskom pohári v roku 1966. Mužstvo z Považia vtedy vyradilo postupne Admiru Viedeň, Crvenú zväzdu Belegrad, Vásaž Budapešť a až vo finále nestačilo na Fiorentinu. Nastúpil jedenkrát v reprezentačnom drese Československa. Okrem toho hral aj za reprezentačnú rezervu a olympijský výber.